Milí priateľ, pre dnešok som si vybrala text z najstaršieho Pavolovho listu, ktorý venoval svojmu milovanému zboru do Tesalonik. A tam sa v tom jeho prvom liste do Tesalonik v 2. kapitole píše toto. Ako Kristovi apoštolovia mohli sme síce požadovať vážnosť, ale boli sme prívetiví k vám, ako keď dojčiaca matka láska deti. Tak sme sa vinuli k vám, že sme boli hotoví dať vám nielen Božie evanjelium, ale aj vlastné duše, pretože sme si vás zamilovali. Tento text som nevybrala náhodou. Vybrala som ho preto, že ešte aj dnes som na materskej dovolenke. Tematika, o ktorej Pavol hovorí, tie prirovnania a metafory, ktoré tu používa, sú mi veľmi blízke. Tento výraz nachádza vo svete svoju kritiku, materská dovolenka. Vraj to nie je dovolenka, lebo je to práca. Dokonca niektorí hovoria, že v rozsahu dvoch plných úväzkov. Súhlasím, no určite by som k tomu pridala a doplnila, prečo to dovolenka je. Práve preto, o čom hovorí aj Pavol. Pretože je to čas intenzívnej lásky. Ňou celé toto obdobie oplýva a je nenahraditeľné. Púto, ktoré medzi matkou a dieťaťom vzniká, je krásne a práve tu sa ukazuje tá ničím nevinútená, nezaslúžená láska, tá láska, ktorá je bez podmienok, ktorá drží nad vodou aj tie najťažšie chvíle a situácie materstva. Je to láska, ktorá nás, matky, povzbudzuje, aby sme plačúce dieťa vybrali z postielky aj po 20 krát v jednu noc. Je to láska, ktorú nič nemôže narušiť. Ak si nejaké dieťa túto lásku musí niečím získavať, pravdepodobne to nebude to, o čom tu Pavel hovorí. Pravdepodobne to nebude tá láska, nebude to materstvo či rodičovstvo. Pravdepodobne bude niekde chyba. Keď Pavel píše do Tesalonik, tento list používa ten najjednoduchší príklad zo všetkých. Taký, ktorému všetci rozumieme. A rozumie mu dokonca aj ten, kto takúto lásku nikdy nezažil, lebo je to práve ten kúsok skladačky, ktorý mu celý život chýba. Pavol svojim milovaným Tesaloničanom hovorí, že ich tak miloval a tak jemu aj Silasovi na nich záležalo ako matke, ktorá sa túli k svojmu dieťaťu. Ako matka, ktorá zahrieva, stará sa, hýčka svoje dieťa. Tak veľmi mu záležalo na tom, aby poznali evanjelium, že boli ochotní dať vlastnú dušu a aj celý pozemský život, pretože práve to znamená slovo psyche, dať všetko, čím sme tu na zemi. Pavel dal všetko preto, aby zvestoval evanjelium, aby niesol lásku Ježiša, svojho učiteľa a pána, do všetkých svojich pôsobisk, do všetkých zborov, kde sa nachádzal. Za svoju prvú výsadu života považoval práve toto. Nezdá sa vám, ako by sme na to zabudli? Ako by sme zabudli na tú materinskú lásku? Na tú bezpodmienečnú lásku, ktorá hľadá prospech, ale nie svoj, avšak toho, ktorého miluje. Už dlhé obdobie sme v našej cirkvi aj spoločnosti svedkami toho, že sa táto láska vytráca. Vytráca sa jemnosť, o ktorej tu apoštol hovorí. Moc a asertivita v našej spoločnosti získavajú stále väčší rešpekt. Hoci nikto z nás nechce, aby ho zastrašovali. Jemnosť je láska prejavená činmi. Citlivosť, snaha upokojiť potreby druhých, ochota obetovať svoj čas, pripravenosť počúvať druhých a ochota učiť sa. To je základná charakterová črta, ktorú by sme mali mať, muži aj ženy, a zvlášť kresťania. Obraz, ktorý Pavol používa, nám ukazuje, že kresťanské spoločenstvo má byť Božia rodina. Nazývame sa bratmi a sestrami, ale často je to tak, len pokým nám to vyhovuje. Chvíľu sme vydržali ako spoločnosť niesť bremeno trápenia s našimi susedmi z Ukrajiny. Ale dnes, keď sa to už dotýka aj nás samých, hoci len finančne, tak zrazu ako si nie sme ochotní položiť život za iných. Iba to svoje chceme mať v poriadku. Pavol však o tomto nehovorí. A vďaka tomu mohol Kristovo evanjelium rozniesť tak účinne, lebo bolo autentické.
Nebolo hrané, nebolo len na chvíľu, nebolo len kým o nič nešlo. Bolo skutočné a až na dno. Svoju psyché bol pripravený dať pre lásku k ľuďom, pre ich večnosť s Kristom. Prenesme túto lásku naspäť do našich vzťahov. Vráťme sa k tejto láske, ešte stále máme čas. Ak ste zabudli ako na to, pritúľte sa dnes k svojmu dieťaťu, rodičovi, priateľovi, partnerovi, komukoľvek blízkemu, kto je pre vás dôležitý. Zatvorte oči a precíťte tú chvíľu. Potom si to dobre zapamätajte a neste to medzi všetkých ľudí. Spoločne sa modlíme. Drahý nebeský Oče, Ty si poslal na svet svojho Syna, aby sme pochopili, aká je tá láska, ktorú máme mať medzi sebou. Že to je láska, ktorá ide až na dno všetkých síl a možností. Že je to láska, ktorá si nevyberá len tých, ktorí mu vyhovujú, len svoju rodinu a svojich blízkych. Nie je to láska, ktorá hľadí len na istý okruh ľudí, ale je to láska, ktorá prišla pre všetkých. Ďakujeme Ti za to, že aj apoštol Pavol mohol byť takým príkladom života veriaceho kresťana, ktorý svoju službu koná zodpovedne a úplne. Túžime aj my žiť také autentické životy a preto ťa prosíme, Duchu Svätý, aby Ty si nás v tom viedol, aby si nám pomáhal žiť takéto životy, aby sme nemuseli nič hrať pred nikým a aby sme mohli s otvoreným srdcom a náručou prichádzať ku všetkým, ktorí nás potrebujú. V dnešnej dobe je tých ľudí veľmi veľa a my si uvedomujeme túto potrebu. Prosíme ťa, vlej do našho srdca takú túžbu a takú silu a odvahu ísť k tým, ku ktorým nikto nejde. Prosíme, veď nás v našom živote, aby sme žili autenticky, ako kresťania, ako veriaci a milujúci Teba a len jedine Teba. Prosíme, veď nás aj v dnešný deň. Amen. Je to tak vzácne, že uprostred búrky Ty povieš len slovo a utichnú vlny. Klesnú a stratia sa v hlbinách mora a nie takej búrky, čo môže ťa zdolať. Vedieš ma k tichým a priezračným vodám, tým, ktoré mnohí túžili spoznať. Dôvera v Teba stráži môj spánok a chráni mi srdce a myseľ už z rána, lebo viem, že si stále so mnou, viem, že si pri mne stále, viem, že si blízko. Ty si môj prístav, Ty si môj prístav. Na tomto mieste som spoznal pravý pokoj v bezvetrí a tichu vôkol. Uprostred sveta, čo naplňa chaos, Ty vnášaš svoj poriadok, pokoj a radosť. Je to tak vzácne, že v najťažších časoch kotva mojej duše vydrží nápor. A ja viem, že si stále so mnou, viem, že si pri mne stále, viem, že si blízko. Ty si môj prístav, Ty si môj prístav. Na tomto mieste som spoznal pravý pokoj v bezvetrí a tichu vôkol. Ty si môj prístav, Ty si môj prístav. Stále ten istý hlas ma dvíha z mora starostí a nepokoja. Ty si môj prístav, Ty
hrdý pokoj bez vetrí a tichu vôľu. Ty si môj príklad.